Pôň z neznámeho dôvodu utiekol zo stane a vyrútil sa na truhlu mladej ženy počas jej pohrebu. Dôvod, prečo to urobil, šokoval všetkých smutiacich zhromaždených na obrade. Emily bola jednoduchá dievčina, ktorej osud bol v podstate predurčený už od narodenia. Dievča vedelo, že bude musieť jedného dňa prevziať farmu po svojich rodičoch. Preto bola na svoju profesiu pripravená už od malička. Jej úlohou v živote bolo jednoducho naučiť sa, ako funguje život na farme a okrem toho si nájsť aj dobre vychovaného manžela. Emily mala 15 rokov, no čoskoro mala dovršiť jej 16. narodeniny. Emily bola mimoriadne krásna žena, takže ako náhle dovršila 16. narodeniny, jej otec sa rozhodol, že je pripravená vydať sa. Emily nemala o nápadníkov núdzu. V dedine sa začali vytvárať skupinky nápadníkov, pričom každý z nich chcel požiadať Emily o ruku. Jej otec bol pripravený nájsť svojej dcére manžela, ktorý bude mať nejaký majetok a to by mal byť podmienkou toho, že ho príjme do ich rodiny. Ale čo Emily? Dievča sa ešte nechcelo vydávať. V skutočnosti boli jej najväčšou vášňou kone, pri ktorých trávila svoju každú voľnú chvíľu. Emilina rodina žiaľ žiadne kone nechovala a dievča tak chodilo každý deň do nedalekého žrebčína, len aby si mohla zajazdiť na týchto majestátnych zvieratách. Emily túto vášeň pred svojimi rodičmi však tajila, pretože vedela, že by z toho neboli veľmi nadšení. Keď odchádzala do nedalekej stajne, svojim rodičom klamala a povedala im, že ide za svojim priateľom. Túto správu prehodli rodičia Emily oveľa ľahšie ako pravdu o jazdení na koňoch. Emily mala dokonca vytvorenú zmluvu s majiteľom žrebčína. To jej umožnilo jazdiť na koňoch a sama vykonávať pomocné práce súvisiace so starostlivosťou o tieto zvieratá. Emily túto prácu milovala a práca s koňmi jej vôbec neprekážala, aj keď boli tieto práce častokrát špinavou robotou. Trápil ju len jeden problém. Vždy keď prišla Emily do žrebčína na svoje jazdy a pomocné práce, syn majiteľa žrebčína ju stále obťažoval. Bol o niečo starší ako Emily a bolo zjavné, že sa mu mladé dievča veľmi páči. Často sa s ňou snažil nadviazať rozhovor a organizoval spoločné jazdy na koni. Emily však na jeho návrhy nereagovala a dala mu jasne pocítiť, že o neho nemá záujem. To viedlo k zraneniu chlapcovej hrdosti, vďaka čomu sa neskôr Emily stala skutočná tragédia. Ukázalo sa, že chlapec zo žrebčína chcel získať Emily za každú cenu. Jedného dňa, keď vykonávalo dievča pomocné práce pri koňoch, ju začal chlapec obchytkávať a chytal ju za boky. Týmto zvláštnym spôsobom chcel Emily presvedčiť a získať si jej priazeň. To sa Emily samozrejme nepáčilo a chlapca udrela. Chlapec sa následne veľmi nahneval, začal s Emily zápasiť a kričal na ňu. Našťastie vstúpil do akcie kôň Emily, ktorý chlapca odstrašil. Emily si tento kôň pred rokmi vybral za svoju oficiálnu majiteľku a odvtedy sa stali nerozlučiteľnou dvojicou. Žiaľ, ani tento kôň nedokázal Emily uchrániť pred najhorším. Jedného dňa našli obyvatelia dediny Emily mŕtvu. Nikto nevedel, čo sa stalo, alebo čo mohlo byť dôvodom náhleho odchodu tak mladého dievčaťa. Čoskoro sa konal pohreb Emily, kde sa zišla celá jej rodina a priatelia. Pohreb sa uskutočnil na krásnom mieste, nedaleko Emilynej milovanej konskej farmy. Počas pohrebu za mladým dievčaťom všetci smútili a vzdali jej posledný krát úctu. Nikto nevedel, čo bolo príčinou jej smrti. Keď smútiaci zatvárali rakvu Emily, jeden kôň v stajni zrazu utiekol a cvalal na miesto pochovania. Kôň sa na miesto ponáhľal, aby stihol moment, kedy chceli Emily pochovať už navždy. Smútiaci boli šokovaní a zároveň vystrašení, pretože si neboli istí, čo sa chystá kôň urobiť. Na ich prekvapenie kôň udrel do rakvy a potom na ňu skočil. Stál nad rakvou Emily, ako by ju strážil. Smútiaci boli ohromení správaním sa koňa a uvedomili si, že Emily musela mať so zvieraťom silné púto. S úžasom sledovali, ako zostal kôň na rakve počas zvyšku celého pohrebného ceremoniálu. Keď sa chystali pracovníci spustiť rakvu do zeme, kôň zrazu odskočil a odsvalal späť do svojej stajne. Potom si uvedomili skutočný obrat v histórii. Kôň, ktorý strážil rakvu Emily, bol ten istý kôň, o ktorého sa dievča každý deň staralo a jazdilo na ňom. Smútiaci boli naplnení úžasom, keď si uvedomili, že kôň akosi vycítil odchod svojej milovanej majiteľky a prišiel sa s ňou na pohreb posledný krát rozlúčiť. Ľudia z dediny boli vďační za prítomnosť koňa na pohrebe a vedeli, že Emily by sa toto gesto lásky a lojality koňa určite dotklo. Rodičia Emily však úplne nechápali, čo sa deje. Ale pri rozhovore s majiteľom žrebčína zistili, čomu sa ich dcera celé tie roky venovala, keď každý deň odchádzala z domu. Rodičia dievčaťa sa začali obviňovať zo smrti vlastného dieťaťa. Boli presvedčení, že ak by vášeň svojej dcery podporovali, nikdy by nešla do stajne sama a tým pádom by sa jej nič zle nestalo.
V tom istom momente sa však oň opäť objavil a narazil rovno do chlapca stojaceho pri hrobe. Ukázalo sa, že chlapec, ktorý zapríčinil smrť Emily, sa nehanbil ukázať na jej pohrebe. Všetci prítomní sa čudovali, prečo je zviera voči synovi majiteľa žrebčína také agresívne. Ľudia začali byť voči chlapcovi podozrievaví, čo viedlo k tomu, že sa otec Emily spolu s majiteľom žrebčína vážne porozprávali. Mladík sa potom priznal, že Emily dostala to, čo si zaslúžila, pretože s ním nechcela mať vzťah. Podľa slov chlapca, v jeden večer znova obťažoval Emily a počas ich potýčky došlo k nepríjemnej udalosti. Chlapec strčil dievča tak silno, že Emily spadla, ale už sa nepostavila. Chlapec z miesta činu okamžite ušiel a dúfal, že to, čo urobil, nikto nezistí a prejde mu to bez akýchkoľvek následkov. Našťastie kvôli zvláštnemu správaniu koňa však vyšla pravda najavo. Rodičia Emily počase kúpili dcérke jej milovaného koňa, aby im každý deň pripomínal ich dieťa. Často chodili von a sledovali majestátne zviera, ktoré pobehovalo okolo ich výbehu, pričom si predstavovali, ako na ňom Emily sedí. Tento kôň bol nielen záchrancom Emily, ale aj pomocou, vďaka ktorej rodičia prekonávali veľký smútok zo straty ich dcéry Emily. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.